Slobodné kráľovské mesto Skalica. Nádherné miesto s obrovskou históriou. Je to už 80 rokov od vtedy, čo sa v Skalici narodil ľadový hokej. Hrávať sa začalo na dvore Sokolovne. Zastrašenie ľadovej plochy v roku 1977. Sezóna 1996-97. Postup do extraligy. Sny sa stali skutočnosťou. Skalici na rínečku, sekajú sa hokejočku. Od brány po bránu nasekali 10 kúsků Slovanu. V skalickom drese sa vystriedali stovky hráčov. Tým naj bol Žigo Pálky.
Rok 2008, ďalší splnený sen. Postup do finále Extraligy. Všetko najlepšie, skalický hokej.